Od dopravného úradu ste získali číslo prevádzkovateľa a to potrebujete teraz nahrať do diaľkového ovládača, respektíve do drona. Spravíme to tak, že v menu diaľkového ovládača vpravo hore klikneme na 3 bodky, tam sa dostaneme na záložku Safety a v tej záložke už nájdeme Remote Identification, čiže diaľková identifikácia. Zadáme tam číslo, ktoré sme dostali od dopravného úradu. To sa skladá z dvoch čísel, medzi nimi je pomlčka. Prvé číslo je verejné číslo, za pomlčkou je trojčíslie, ktoré je tajné, takže zadáva sa do diaľkového ovládača, ale diaľkový ovládač už neprezradí to číslo. A toto číslo nešerujeme s nikým, aby si niekto nenahral to isté číslo a nevysielal ho. A pozor, diaľkový ovládač si aj zapamätá to, čo som tam písal a pri kliknutí na tomto videu to vidno, sa to celé ukáže ešte raz, takže to treba tiež vymazať.